Dovolím si zrecyklovať video z minulého roku, ktoré na mňa teraz vybehlo, ktoré je stále veľmi aktuálne, pretože mnoho ľudí sa pýta, ako ten full body tréning by mal vyzerať, ako ho odcvičiť tak, aby som pri ňom neumrel a aby som nemusel regenerovať celý týždeň. Tak si to jednoducho pozri a ulož pre budúce použitie. Ak ma ešte neodoberáš, nezabudni hodiť follow. Takto nejako môže vyzerať tvoj štvorňový full body split. Takže deň číslo 1, máme tu 3 cviky na prsia, tlaky na rovnej lavici, šikma lavička, jednoručky, protismerné kladky, potom ideme na chrbát, ramena, máme tu predkopávanie na kvadricepsy, no a biceps, triceps. Deň číslo 2, zameraný prevažne na chrbát, potom tu máme bradlá, ktoré sú zamerané primárne na hrudník, cviky na ramena, znova precvičenie stehien na leg presse a triceps, biceps. Po tomto dni by mal nasledovať nejaký rest day a ideme na deň 3, kde medzi prvými cvikmi ideme cviky na ramena, potom máme pec deck, hrazda, pekeny, lítka a znova biceps, triceps. A deň číslo 4 je konečne zameraný na dorazenie nôh, znova nejaké cviky na chrbát, hrudník, ramena a bicepsy, tricepsy. Takže tak nejako by sa dalo precvičiť celé telo behom týždňa. Samozrejme potom znova rest day a znova pokračujeme. Deň 1, 2, 3, 4. Takže takto sa to dá úplne v pohode uregenerovať. Na tomto tréningovom rozpise alebo pláne môžeš vidieť, že necvičíš viac ako 3 cviky na jednu partiu v jednom dni, teda vždy má dostatok času tá svalová partia to uregenerovať, pričom samozrejme treba dbať aj na to, aby si nezaťažil svalovú partiu viac ako 3 sériami. Nepočítam samozrejme tie rozohrievacie, takže takýmto štýlom sa to dá. Samozrejme klasické bro splity sú takisto plne funkčné a maximálne využívané a určite to nezavrhujem. Naopak, komu takýto split nevyhovuje, určite treba zmeniť štýl tréningu a kľudne si vyskúšať niečo iné. Niektorí kulturisti cvičili skoro celý život full body, niektorí upper lower, niektorí push pull legs, niekto cvičí samostatne každú partiu zvlášť. A jednoducho, ak to danému človeku vyhovuje, zbytočne do toho drbať, zbytočne sa mu do toho srať, zbytočne mu hovoriť, že možno by si bol na hentom lepší, na tamtom lepší. Jednoducho, keď to danému človeku vyhovuje, bodka. Nič viac netreba riešiť. Každý sme iný, každý máme iné potreby, každému sa páči niečo iné. Takže asi tak. Ak ma ešte neodoberáš, hoď tam follow. Díkes.